A co, jak se stalo, že jsi se dostal sem na tenhle koncert? Tak som bol prekvapený, pretože jedného dňa mi telefonoval samotný Leoš Mareš s ponukou o to, aby som účinkoval, respektíve vystúpil na jeho koncerte. A samozrejme, mladý tínedžer musí skúšať všetko a myslím si, že to by mohol byť také super nakopnutie pre mňa, takže som neváhal s ponukou a prijal som ju. Laco, a co nám dneska večer zaspíváš? Tak, keď už som dostal také pomenovanie, že miláčik národa, tak vlastne zaspievam milovanú pieseň národa a to je vlastne klasika Pošta. Dobře, a ty si říkal, že už ti vyjde dokonce deska, takže tvoja kariéra sa nakopla. Tak áno, plánujeme už vydať nie CDčka, kde by malo byť mojich 10 vlastných piesní, ktoré mi ešte samozrejme 4 chýbajú, už 6 je na svete. A som zvedavý teda, ako bude toto celé vyzerať.